Hi. Can we get a hey, yeah? No nič, poďme, replo čísel 2 na dnes. Ujo Fefe poslal takúto lodičku, ľudia, dobre to vidíte, normálne Germiaši. Germiaši ho som nevidel, ani nepamätám. Ono to môže byť spôsobené tým, že nehrávam veľmi low tiery, no možno preto ho nevidím tak často. Bola by to veľmi jednoduchá odpoveď na to, prečo som ho nevidel veľmi dlho. Každopádne sa na to teším, lebo Germiaši je Germiaši. Tuším, že už sa veľmi získať nedá, lebo jak to bolo, neviem, tuším, že to je jedna z tých zlatnejších lodičiek. Tak kúkneme Uja Fefeho. Bol tam jeden bod, asi nemali dostatok ľudí, je to celkom prdel. Akože hodilo tam dvoch botov štvorkových, neviem pre akú príčinu. Tá hra to takto vylosovala, každopádne väčšina ľudí je taká jak boti, takže tí boti možno zahrajú lepšie ako tí ľudia po jednom na každej strane. Takže je to, že autentický replay, není to fakt také, keď som hral ten tier 2 a ti to tam hodí, že dvoch hráčov na každú stranu a 10 botov do toho. Takže kúkneme Germiaši. Ja teda veľmi o tej lodičke asi hovoriť nebudem, pretože tú lodičku absolútne nepoznám. To sa priznám rovno. Mňa tieto low tiery úplne nejako obehli. Ja som schopný v podstate akože porozprávať niečo o Kamikaze R-ku alebo vlastne týchto strandách, ktoré samozrejme sú úplne najultimátnejšie DD-čka na tier 5. No ani nie kvôli palbe zdieľ, ale práve kvôli torpedám. Tie torpedá sú síce na pár kilometrov, len v úvodzovkách, akože pár kilometrov, není to žiadnych 20. Dosah torpedá, ale práve to, že tie torpedá sa nabíjajú strašne rýchlo, práve to, že síce máš, ja neviem, 4 tuším, ale tá ich alfa, ten damage je brutálny. Plus do toho v podstate máš extrémne nízky spot, takže väčšina, práve na tom low tier, väčšina tých bitevek a križníkov ťa ani neuvidí, keď ideš torpiť, ani nemajú šancu ťa de facto zbadať alebo spotnúť. To znamená, to fakt z toho R-ka robí proste ultimátne DD-čko na tej pečke. Ty tam len dojdeš, popúšťaš torped a potočíš sa doľava doprava, jeb bum bad za 150, 200, 7 kg, 8 kg Stanley Cup, Vezina Cup a všetko možné ostatné. Alebo ja hovorím slash poslednú dobu intergalaktická obrana a podobné blbosti. Takže ako všetko možné je tam. Lol, ešte bude torpedko. Jedno aj druhé. Pozri ho! Chudák Nikolás. Normálne mi je ľúto. Normálne mi ho je ľúto, lebo toto je najhoršie chytenie torped na svete. Vieš čo, keď ťa v podstate chytí torpedo, takže dobre, stal si broadside, blbec, smoku. Zabilo ťa jedno torpedo, dobre, no, tak. Jako, nemal si tam stáť, je to tvoja vina, kámo, ale keď si v tom zhone a snažíš sa utiec tým torpedám, ty ich vidíš, ty točíš, aj napriek tomu, že mačkáš tú klávesnicu, furt mačkáš a chytíš prvé a máš tak blbý uhol a tak blbú rýchlosť, že chytíš aj to druhé. To je chuďák, no, čo ti poviem. Americké DD-čka na tier 5, proste tier 4, 5, počkaj, lebo jak to je? Od Peťka ten Nikolás a potom aj Faragut, to sú trpitelia podľa mňa, mne sa to tak zle hralo, tie low tiery americké, to je taký hnus. Ja tuším, že dobrá hra bola, neviem či náhodou až ne od, teraz rozmýšľam, či už to bolo od 7 alebo až od 8. Už pri vylepšených torpedách, že už aspoň mali tuším vyšší dosah, lebo to bolo dovtedy to bolo proste utrpenie torpeda také, že musíš len jelovať tie lode, lebo ty máš väčší spod ako máš dosah torped, to je proste úplný hnus. Tu nám lietadlovka sa snaží nalietávať na Germiašiho? Vážne? On vážne na neho letel s lietadlovkou s AP-bombami? Lol, no tak to je... Tak to je hej, no. Zdravotná k druhej káve. Poviem vám pravdu, dneska som mal na pláne porobiť replaye, ísť von pokosiť, pretože posledné 2 dni blialo, snežilo, neviem čo robilo. A tá tráva chytila ten jarný nádych, že idem ti raz, kámo, tak tento rok začnem skôr. Tak si hovorím, idem ťa rovno pokosiť, skôr než to kosočka tam už neprejde zase po týždni. A vidím teraz na terasu, že idem to rýchlo pokúkať a kokos. Jednak je tam strašná zima, na to, že je po druhej po obede, je tam neuveriteľná kosa. A hlavne začína tu zase niečo poletovať, vyzerá to, či je to dážď, lebo sneh to zase z toho bude, to neviem. Takže tým pádom dokosené. Jak sa ja pri kosení neopalím, tak nekosím, bodka hotovo. Ja to mám na miesto solárka. To si samozrejme robím prdel, proste zase som sa vyhovoril lenivo na to, že tam nejdem, takže pôjdem snad zajtra bude ten lepší deň.
Nehovorte to hlavne Stratosovi s Dalom, pretože tí by ma rovno zneužili, že keď mám teda deň voľna, tak nech idem ku ním kosiť. No a my tu zatiaľ kúkame, chudák New York. Toto je, inak toto musím povedať, ja to robím sám v tých videách alebo v tých hrách, takže musím proste povedať, že veľmi, veľmi ľutujem týchto chalaňov a prípadne sem tam nejakú ženštinu na týchto lotyroch, pretože ako vidíte, čo to robil. Chudák New York. Každý, kto ste hrali niekedy americké bitevky, viete, že keď sa dostanete 4 Wyoming, alebo ty kokos, to je ešte na hovorom South Carolina, tam musí doslova, že trháte vlasy. Ale to keď sa dostanete fakt akože Wyoming na 4, do toho 5 kámo New York, dostanete sa k tomu. Vy máte sami so sebou čo robiť, máte čo robiť s tou loďou, všetci vás prespotia, predbehnú, lepšie delá, vy ste kriví, pomalí, doslova šmatlava, špatná loď, celá jak je. Nejako, a to teda, pokiaľ chcete zahrať dobre s New Yorkom, tak už musíte mať niečo v tej hre odohrané, to ako nováčik, kámo, zabudnite, že New York vám pôjde. To je presne taká tá loď, ktorá proste, to je doslova, že toto si musím pretrpeť, aby som došiel na niečo normálne. Do toho si poviete, konečne idem hrať normálnu loď a jeb bum, Nové Mexiko. Čo samozrejme bývala moja najobľúbenejšia lodička v hre, bývala Nové Mexiko, kým nedošiel Stalingrad, Buržuňa a Žambard. Tak Nové Mexiko bola pre mňa úplná topka, lebo presne kvôli tomu, jak som trpel tie prvé mesiace na tých amerických bitevkách, ktoré som expil ako prvú lineu. Tak tým pádom pre mňa Nové Mexiko bolo doslova, že vytrhnutie zo všetkého možného. A aj napriek tomu, že to som ešte nevedel, že teda samozrejme, keď stretneš fusov, tak si v podstate v prdeli aj tak. A ostatné veci. Jako, do toho ešte nebola vtedy prémiová Arizona hre. Takže bolo to super. No a práve za toto trpiteľské, ja som to vtedy používal ako super a jak je to strašne pomalé a dostaneš takéto dedečko oproti sebe a hlavne nie hráča, ktorý je začiatočník, to znamená hráča, ktorý vie čo, v čom sedí, vie ako to má silu, to je práve aj prípad Kamikadze RK alebo vlastne toho naprotivku, to je presne o tom, ako náhle vieš v čom sedíš, vieš čo je to za dedečko a je proti tebe proste hold bohužiaľ začiatočník, ktorý sedí ešte k tomu v neskutočne pomalej neobratnej lodi. Kámo, ty si proste ultimátny stroj na zabíjanie, tam ani nemáš čo riešiť vlastne. Vidíš, akým spôsobom im tam nakladá. My hráme stále tier 5, aby ste vedeli. Toto je tier 5, ktorý v podstate má v tejto chvíli, tam síce Kotovský nám vyžeral Oklahomu, ale veď ako čo už, stáva sa. Dostal to z druhej strany mapy. My máme tier 5, máme dedečko a v podstate 77 tisíc, aj napriek tomu, že nemáme ani cap. Máme 5 trafených torped, 104 flooding'y, 77 výstrel, na to 4 ohnie. To je v podstate štatistika taká, ktorú by si chcel mať normálne aj na vyšších tíroch. Ja to hovorím stále. Berte to teraz úplne vážne, hovorím to už milión tykrát po sebe, ale zopakujem to aj v tomto prípade. Priemerný damage na 10-kovom dedečku Shimakaze, čo je v podstate najhranejšie dedečka asi v hre, podľa tých štatistik, má priemer, má 50 tisíc alebo 45 tisíc, má 10-kova Shima, áno je to zo všetkých hráčov a z x miliónov hier, ale to je priemer na tom dedečku, to znamená ako náhle trafíte niečo nad tým, tak ste v podstate na lepšej úrovni ako tier 10. Zoberte si to, že on je na 5-ke a už má 77 a urobil to 100-krát ľahšie ako na tier 10. To je na tomto najhoršie, hej, že normálne by som povedal, že najlepšie, samozrejme, ono sa tomu hovorí, že C-clubbing, reálne, to znamená, pokiaľ v podstate dobrý hráč si zoberie low-tierovú loď, presne takúto nejakú Germia, Shikamikaze, blablabla, svojho času Julio Cesar, samozrejme, keďže ako náhle Julio vyšiel, tak to bola najpresnejšia bitevka v hre, čo samozrejme na tier 5 pri tých loďkách robilo neuveriteľne veľký rozdiel. To bolo proste citeľné, kto hral Julia, tak tam proste vedel narvať strašné bomby a damage. Toto by zase Stratos vedel rozprávať. To bolo v časoch, keď Stratos akože ešte hrával tie lode a teda stálo to za niečo. No a vy si doslova chodíte akože, sú ľudia, ktorí si na tom robia štatistiku na účte, pretože samozrejme, keď budete hrať takéto hry, ktoré vidíte, že nesú žiadny problém v podstate, a akým spôsobom to hrá, pokiaľ budete hrať tejto hry stále dokola, tak tým pádom, keby ste mali na účte 2 kly na hru a 77 tisíc priemerný damage, tak máte ultrafiolový kompletný účet, takže keď vám ide o štatistiku, tak to si uspravíte akože doslova, že ein, zwei, drei a budete mať lepšie čísla ako kdokoľvek, kto bude hrať dokola tier 10.
to je práve ten cyklobing, že presne chodíte naháňať v podstate akože začiatočníkov s loďami, ktoré sú jednak v nejakom smere lepšie ako štandardné stromové lode, jednak máte výhodu obrovskú v tom, že vy viete hrať, vy už tú hru máte nahranú, to znamená, viete proti čomu idete, viete, že tá loď nemá to, netočí sa, viete, že na tej lodi v podstate nie sú nejaké brutálne zbranie. To isté sa týka hrania lietadlovek na lautíroch. To je to isté, proste lode na tíre 4 a podobne, kde začínajú lietadlovky. Tam tie lode skoro nemajú žiadne Ačka, tam si v podstate lietaš, jak chceš, to samozrejme po starom. Alebo nie, že po starom, kým bol RTS systém, ale keď došli tie nové lietadlovky, ten nové lietadlovky, celkovo keď došli do hry, tak tam mám taký dojem, že na tíre 4 ešte nebola zmenená mechanika, tam boli štandardné letky ako na vyšších týroch, len boli o niečo zmenšené. A bolo, viem, že sa to vtedy presne kvôli tomu prerábalo, pretože jednak matchmaking ti dovoluje dať dve lietadlovky na tým, čo je samozrejme svinstvo už úplné, ale hlavne tým, že nemali upravené tie dropy pre low tiery, tak v podstate ty si bol úplne, doslova ty si bol Terminátor. Tie pomalé lode neurobili ti nič, doslova, to kým k tebe došli, tak to akože ty si tú loď vyfarmil kompletne, to aký by si mal jednu ruku more, tak to zahráš, to tam nebolo o čom. No a tie lode nemali žiadnu šancu, tak sa to potom upravovalo, že nemôžu mať také dropy, že tuším musia mať zmenené. Mám taký dojem, že bolo to aj kvôli toho, aj torpeda sa menil pattern na torpedách, že strašné bomby to dávalo, proste tým loďom a fakt nemali šancu. Takže sa to menilo. To je práve to, že kto si chcel doslova, že nahoniť štatistiku, tak ako je to topka. To samozrejme nehovorím, že to robil Fefe, lebo akože sem tam je fakt super dobre zahrať si lodičku. Zrovna takú, ktorú dlho si nehral a zrovna jednu z takých tých lodí, kde vieš, že s tou loďou si fakt akože doslova urobíš radosť. Vieš, to je taká tá hra, ja ti to poviem, nedarí sa ti, ja neviem, nedarí sa ti na top tieroch, lebo zlí spoluhráči, zlá atmosféra aj v tej hre, vieš, že ľudia kempia moc a všetci sa všetko teraz boja a všetky aj tie super lode nové a všetko možné. A ty si proste povieš, ja si chcem zase raz tú hru vychutnať tak ako bola kedysi a není to úplne zlé a špatné a neviem čo. A zoberieš si proste tú low-tierovú loďku, ktorú máš rád. Lebo však každý máme tam nejakú loď, ktorú sme hrávali častejšie. Dokonca teraz som mal v hre párkrát po sebe ľudí, ktorí mali... Mám taký dojem, že z tier 4 Fenix je tam taká strašná... Je taký fajný cyclabing, že tam tí ľudia proste fakt na to majú. Dokonca som našiel typko, čo tam má šialené čísla. A vieš, zoberieš si takú loďku a ideš si robiť radosť, no. Proste zoberieš sa na ten low tier, zahraš si takúto doslova pohodkovú hru. Chodíš naľavo, napravo, doslova nestíhaš farmiť celú mapu, pretože odrazu máš k dispozícii fakt celú mapu, nemá ťa čo ohroziť, vidíš, že on nemá stratené jedno HPčko. Aj napriek tomu, že teda bolo po ňom vystrelené, tak stále v podstate ide full HP. A to má len 13 000 v úvodzovkách HPček, stále má všetkých. Hej. Takže samozrejme z času na čas zahrať si nejakú takúto odragovačku je super. A práve to sa mi páči, že dlho som Grimiašiho sám osobne nevidel. Ja mám taký dojem, že ja som niektoré tie low-tierové lode vôbec že nehral, aj napriek tomu, že ich mám na účte. Že možno jednu, dve hry niekedy, takže si veľmi nepamätám ten rozdiel oproti tomu, čo má navyše on a čo má navyše niekto iný. A už som povedal, že nemal statu. Nemal stratu kytičky, tak už dostal stratu kytičky. Chudák Gangut, ten už je vybavený, tam už nie je nič, vidíš, že hošlo zasa. Vybuchané, skončené. To len aby ste vedeli, 3 kily máme takto. Šeniak na druhej strane už má Krakena. Hej, to je takisto, jedna z tých vecí, že nech sa páči. Hej. Zasa niekto, kto vie hrať, tu máš lietadlovka 2 kily. Hej, domáca. No zober si tak, Kotovský mu 1 kill vyžral, doklepol toho... tú Oklahomu de facto pred zhorením, takže tam mohlo byť rovno jeden kill. Teraz dole, čo tam bola? Tá blbosť. Derflinger tuším tam bol, mám taký dojem, na tej spodnej strane, alebo kto tam bol? Pred týmto Gangutom. Tam bola bitevka, už na ňu pálil, alebo Fuso tam bol, alebo čo tam bolo? Ne Fuso, čo tam bolo? Nejaký oný. Kongo. Aj to mohlo mať de facto, doklepla to zase lietadlovka jedným torpedom na konci. Takže už teraz mohlo byť Kraken, hej? Bez problémov. A fakt, že bez problémov, tam stačilo len aby ti doleteli skôr granáty alebo niečo.
keďže tam išiel. Tu máme de facto lietadlovku zadarmo, rovno pred sebou, to je vidno aj podľa RPF-ka. To je práve najväčšia výhoda prémiové lode na Loltyre, že ty si zoberieš kapitána samozrejme, nabuchaného a ponovom 21 bodového a tým pádom proti lodiam, ktoré majú... čo má tedy 5? 5 bodového? Kapitána 6 bodového? Ten Shenyang, ty vole, 6 kill? Dobre, ne? Je ďalší taký. Jakože, čo mám robiť? No. Vidíš to. Hošo. Hošo nemá čo, no. AP bomby púšťať na DD-čko, to nemá zmysel na žiadnom... Samozrejme, týre. Bohužiaľ... Hošo... Bez kama, bez ničeho. To je práve to, čo mu budeš nadávať, čak je to začiatočník. Takže ničivačík do lietadlovky. Tá bola úplne bez šance. Ako, to je no chance. Na druhej strane si Shenyang ide pre 7 kill na domácej lietadlovke. Pre istotu. Nie. To aby sme sa rozumeli, že takýmto spôsobom, to je práve to, že DDčka majú neuveriteľnú farmu na týchto týroch, neuveriteľnú farmu, ako náhle niekto vyhrá dedlo. Ako nič lepšie ako zobrať lotýrové DDčko a ideš. To je mocno. Ale zasa hovorím, sú situácie a sú momenty v tej hre, kedy keď sa nahneváš na nejakom inom týre, zrovna zobrať si niečo, čo funguje, je v podstate fakt veľmi dobré. Jako je to doslova až také pohľadenie po duši. A určite viete, čo hovorím a čo tým myslím, že aj napriek tomu, že môže to byť brané ako C-clubbing, keby si to bolo do večera hral len to, tak na druhej strane zasa... Keď tú hru hráme, tie hry sa hrávajú preto, aby si mal zábavu, vieš. Jako chceš sa zabaviť tým hraním a prečo by si mal hrať dokola niečo, čo ti, ja neviem, nejde, alebo nefungujú tie hry, alebo proste tí spoluhráči sú takí strašne zakempení, lebo polka ľudí dojde na tier 10 a má 300-400 hier a vidíš aj ten v podstate pohyb po tej mape, že tí ľudia si sadnú s bitevkami zakempení niekde na konci mapy. Kámo, Shenyang 7 kilov. Pozri sa, 7 kilov dal práve. Takže... Ako vieš, rozumieš tomu. Prečo si nezahrať niečo, kde sa zabavíš? Takže... Na jednej strane hovorím, že je to síce akože štatisticky, naháňanie štatistiky by to niekto robil od rána do večera, robil to len kvôli tomu. Tak to je samozrejme akože... je to také, že morálne, z morálneho hľadiska je to také akože nesprávne mať fialový účet nahonený na low tire proti začiatočníkom. Na druhej strane, pokiaľ v podstate vieš, aké tie hry sú na top tíroch a vieš, ako tam máš, ja neviem, štatistiku alebo že nechce sa ti trpieť, tak zase kto ťa donúti trpieť, rozumieš? Prečo? Prečo by si to robil, keď v podstate vieš, že dojdeš, zahráš si na pohodičku a predsa len je to o tom pohodovom hraní, ale malo by to byť, tak malo by to byť o tom pohodovom hraní, malo by to byť o tej zábave ešte stále. Aj napriek tomu, že veľakrát sa aj na tom streme rozčulím, takže teda bych pozabíjal pol národa hneď s nervami a to je práve o tom, že to by tak byť nemalo, malo by to byť fakt tak, že mali by tí ľudia hrávať ľudia, ktorí jednak ich bavia, to je to, čo stále hovorím, pokiaľ sa chceš zabaviť, hraj ľudia, ktoré ťa bavia, poskúšaj si určite všetko, zahraj si to, čo ťa jednak baví a v kľude proste, bez nejakých nervov, na pohodindu, vieš, nemusíš sa naháňať, nemusíš proste oné, nemusíš tam tie blbosti riešiť, kade, tade, let. Tak, to bolo vidno, jak to letelo, takže... Ako, radšej pohodinda, lahodinda, ako potom byť nahnevaný. Ja musím povedať, že Germiaši 5 kg výborné, pekné. V tomto prípade musíme aj enemáckému Shenyangovi pogratulovať, pretože ten teda tam zahral iné rodeo. Kámo, divaj sa. A teraz si zoberte tú srandu. Len, a teraz kúkni sa na to skore. Ja vám to zväčším, lebo došli mi takto, ja mám väčší monitor, takže mi to asi vyzerá. U mňa niektoré tie screenshoty, že sú malé. Fefe má 2400 po výhre a Shenyang, aj napriek tomu, že má 7 kg, má len 1200 po prehre.
To znamená, že síce má 7 kg, ale mal veľkú ráži, takže mal damage porobeného, tak potom je to také veľmi zvláštne, že má tak strašne, strašne málo bodov, no, po prehre. No na to, že to je štvorka ešte k tomu. Zvláštno divné, zarobené penieži, takže není o čom. Ja si myslím, že Germiaši je fajn, hrateľné, extrémne, bolo vidno, že extrémne fajn. Niečo také ako, že keď máš Kamikaze Erko a Germiašiho, tak na tíre 5 si král. Takže Fefe mu ďakujem pekne za poslanie replayu. Snáď moje kecanie okolo toho bolo aj niečím prínosné. Alebo zase milé a blablabla. A that's all, na dnes všetko. Na dnes takto loďkové videá porobené na YouTube. Ideme teda ešte naklikať Laro, kým sa prehrá z toho Twitchu, kým tam dojde do Full HD quality, lebo to dlhšie trvá to spracovanie bohužiaľ YouTube. Takže tak, budete mať čo pozerať na pondelok, no a samozrejme ja si zapnem na stream Tomb Raidera, nech to dohráme, alebo poplníme misie ďalšie, neviem kedy to končí, v akej som fáze. Som v nejakej zaujímavej strande, teraz v nejakej hrobke som skončil, kríže naháňam, tak uvidím, kde budem. No a večer štandard loďky, a keď náhodou dojde otázka, že čo po Tomb Raiderovi, tak netuším, ako hru dáme ďalšiu. Je to také milé na vyplnenie toho voľného času, v podstate pomedzi tie loďky, aby som na loďkách nebol 8 hodín denne. Aj keď možno aj také bude. Možno nájdeme znovu skrytú lásku k tým lodiam po je krásnym. Dobre, tak všetko na dnes. Papiky pa a počujeme sa, vidíme sa. Pa, pa.